club. Je to 10:34, sme v Rakúsku a gejáci sa už nacírajú. Prvý gej to jebel do oka do piče. Však my nemáme problémy. Ešte nejsú ani na slnku a už sú byť natrity. Nechceme zdržovať. Ne, že mám oči od alkoholu, a ešte tady, si to tam tady jebel. Kolóna, jak za, keď otevreli hranice v 92. Vážne sme zastavili v Bile. A Vlado nakupuje vávce, nejde do Bile. Zebral nieco králikový z voliéry. A je pochrumka. A sme v Joysi. Koľko hodín? 11:29. Naladíme cyklo k teplogate. Nasedneme na vlak a ideme dom. Naši čo dojde autem. Naučím sa pár akúských slov. Verboten je zákaz alebo povolené? No keď je to preškrknuté. Až za tú značku, ne? Ne? Kempovať až za značku. Stávka 12:07. Vonia tu ryby ve vzduchu, pečené myslím. Machruje. Language man. Modrač language man. To je podľa mňa koprová povedka. Koprová? Nerobte stále koprej. Do Weidenu netreba. Je tu reštika. Ale v Oliersdorfe pri majáku už určite si dáme pivo? Už si dáme. Alebo aj vínko. Zase mi nám počerý. Koľko? Ideme k majáku. Áno, Fritz. Už našli sme ho. Zas Fritz. Zas Fritz. Zas zastávka. Také levárky rakúske. Oh, mein Kameraden. Wie brauchen Sie? Jak sa povedal? Very price. Jak sa povedal? Po nemecky moc drahé. Billig. Ne, Billig je lacnejší. Čakáme na nejaký chleba, ale kedy naň bude mať čas, nevím.
Rýchlet! Šišo zbadal dobrú cenu, takže stojíme zase. Takzvaný rakúsko-uhorský karavan túr. On sa omluvil za to, že si mu ukázal. Áno, čul som. Všetko to nie, ale to nejde. No počúvaj, to je... Ak mu tu rozkýchalo. Skúsim sa opýtať náhodných prisediacich, že... Dobrý deň. Nie je to volné. Meet fry. Jak sa povie. Meet fry. Cima fry. Len som sa chcel spýtať, že prosím vás, ako sa vám páči jazda okolo moje zídlo? Nick Schiessen. Nick Strussen. Dobre, že niekedy ľudia nejsú. Dobre, že ostatní členové tejto trápnej skupiny. Very expensive. To ja. Vlado, objednávaj. Vlado. Ja si dám. Haló. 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 Všetci. Štyri krát asi, ne? Jasne, ze škúrice. Povedzme. Áno. Kapučino med cím, tu je? Jo, jo. Ty je malo. Ty je kapučino? Ja? Ja. Buz na čílu. Také dovolenkové, tak jak sme si to želali. A ešte cez tie moje žlté brýle, to je špeciálne dovolenkové. Sportovci, namiesto nohejbalu sa uteká do kopca. Trikem, že som tu a som hore. Chcíme, to je dobre. Je to športová časť. Teda, to Viki natáhne videu a videu vás to napadlo. Keby ste vedeli, jak sme strašne vysoko. Thank you.
Bych mohol aj ja něco, ne? To sú dobrí kamarádi, ešte sa im nic nezaplacil. To je taký výlet. Škoda toho Petra. Počkaj, točím. Ale ne, je tam iba sekunda. Fakt, že bariny sú takéto špinavé, jak toto. No, cigánske bariny. Akurát menší trošku. Chceme si ukradnúť nejaké kolo. Voda, ale počkaj, ja natočím. Bitte! Bitte! Keby kde chcel byť, poďme. Bitte, eine Bier! Eine Berner Bier! Alkoholische Jungfader! Jak to, co si language man? Počkaj, ale víno tu máš, kamaráde, kúkaj. Vykrádačka. Toto sedzení je lepší, však zime proč dole. Proč sme byli hore? Však tady ani není tak horko. Začíname byť dole. No, ty kokos, som sa točil hlava. To máš loto, ne? To ne. Ježi, ale rozvíril ty kamene. Kamba sa varí. Kamba sa varí. Nechom ty to nevypúčiť. Vy späťte nás. To je Galgan, Galgan to je. Ale ideme, jak ďábli. I believe I can fly. To je Titanic. To je katastrofálna voda. Voda sa už ani není zamúci. To je tak múdne. Tady tu vypadá, že sme fakt nízko. Imigranti ze Slovenska do Filoju, do New Yorku. Divadlo, opera, na vodze. Rakúsko-maďarská cyklohranica. A to, jaký fešáci tady kontrolujú to tu. Kváňok. Maďarskí honzíci. A do kopca. No už sme vrešli do Maďarska, už do kopca sa ide. Kde je ten ďalší? Dobrý deň.
Co vy to prstujete, chlapče? To nejsi z té dobot, musíš to mluvit. Problémy, nebyť za prelozit něco. Language man jde, chalani, na záchranu. No nic, žena to nesmí koukat na YouTube. Ani už, že býváme v šokolní pobec. Budeme lakovat nechty. Staropramen maďarský. Co? Nic. Plachty tu majú, toto je to prato. Kúkajte, furt láškuje s ňou. Počka, 900 tých malých forintov je 1 euro? 350 to mám, cca. 1,5 tisíc to som platil. 1,5 tisíc. Ty už nemôžeš platiť. Co si dáme na nú kávu, co si na to? Tady keby sme dovedli naše ženy, tak sa okážete s nami rozvedú. Tady keby sme Peťa dovedli, to konec. Ale akože mňa to baví. Máme tu sranda, všetko tu je. Tady bude taký wellness. Vlado strašne fletuješ, jak to je? No, radši ti prezentujem, dobre? Náhodu, ja nevím, co vyvyšľate. Však je to krveče paráda. Všetko, dobre to je. Spani all inclusive pro štyroch škaredých chlapu v pocených po toľkých kolách. No. Co, ty si zase vybral, tak to ja pekne. Ja už som si vybral, až sa pripravujem. Kurva, máš vysokú technickú školu. Iro nám vysvetloval, toto je krém asi na tvár, toto je sprej, toto je vodička na cicínku, toto je na predkožku, toto je nieco koľko tu má krémiku, toto už nevím na co je. Toto sú štupliky, keď bude niekto chrápať normálne tu má, to je neuveriteľné. Tento krém nevím, asi na anál. Toto má vodičku na brýle alebo co, toto má na pery. Zubná kapka. Zubnú kefku a toto ešte nevím co je. To mám čočky. Čočky. Čočky, paralén, proti, keby som sa moc prejedel. Už vidí, proste. Je to buzi krémik náš, toto. Ano, sme tu, Paríž ide sa do mesta. Za nami ide kolem, bacha. Šoproň Horvát Jozef. Moc nový. No, ešte horší. Pekný je ten šoproňek. Toto je asi mestská radnica. Tu je radnica. Tu sa dá sa zrieť rohu. Môžeme to obejít. Poďme sa prechádzať až Teho sa nedajú, bo ten načo by kračítol. To dajme a potom dajme tí skrapačky a potom dajme toto treci, to načo. To načo? A vybavený zlo. Myslíte? To prvé bolo celé? Ostane na místo potom ešte na one, na normálne jedzenie? Nechce to. No to, či to není možné?
je špiku, to je z jakej svine. Mangalica. Co tam máš? Sírovú krustu? Ja neviem. Vypadá dobre. Čo mám ja? Čo mám sa prebúrať? Asi. Búraj, búraj, kamaráde. Je to iba ten, takúto som ešte nemal polevku ináč. Toto. Pá, dobré. Tento ovátor. Najte len by si language man. Ale majú toto, nie? Ešte za veľmi krásne. Máte po maďarsky večerinka, je pite, najte len. Musím povedať, že táto ista sa im... Taká, taká. No, aj pekná. Ale málo skúdená. To sa žije. Furt. A on je jak Peter Pan. Chrdý, malý. To vypadá jak utlačený Slovák. Bez krku. Je kvíz bondovský. Že vypadá Viki jak kvíz bondovský? Co ma Peter Fitt dokázal? Peter Fitt je básnik. Daj básničku. Takýto teňonký? Ešte, kde je hetmeťo. Hej, sem dek. Hane, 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 hane. A súďo, hej, kytáro, hetmeťo. Ere nízo nekvinte on, ere ete sádo. Ticho dáva Petefiu. Hornend edur senda chavťo. To je morho po maďarsky toto. Nervozita je. To je objednávať. Chcem ísť spadala, Iro nás nepustí. Edur, vajs. Víno, víno. Víno sa mi platia. Coca-Cola. Vám si hovorí po slovensku, je po srbo-anglicky? Srbo-chorvátsky. Ja vám kúpni, tie sú asi. Kova, kova sú. Krígl, špígl. Vercach. Nestonti furt. Nestonti? Čo to je najstrašší dráň? Čo si to je niekto prvý povedal? Šišmarja. To je nerožína. Tady budú dvaja klobáskovci mývať. Fuj, ale tady je normálne. Čiže cítim ten puchyn. Vole, či to je spocené do piče, ja stavím sa domov. Čo je preto spocené tady oboňáva? Vy tu cítite spocené? Ne, ja puch. Ja puch, to je hod. Puch, no. Kuchlinu. Židovskú. Židovskú. Goleba. Vlado má šéma, goleba. Cítim goleba. Dobre, neváži si čepicu, dobre. Vlado si neváži čepicu, už ju nedostal. Môj, ešte aj z rúške chodil mojím, hm. Cože? Co? Ja som myslel hádať, nie? Jo. Víte, keď vás niekedy píchne, fakt? Pri srdci. No, Viki, však nápište tá iba. No. Iba proste takto, rúst, tu kolečko, takto. Tuto skúsime strihnúť, že? Tu sa okúpeme, tu ideme dom, tam, za Presburg. Presburg. Kde to sme? Rúst. Rúst, to potrebujem do videa, iba info. Anglický rast, hrcovníza. Povede. To znamená boci a nie hniezdo to je. Ale to je imitácia. Aj dva? Jeden druh, to není. On sa nehybú. Tam nebyl pred chvíľu. To sú živé obi dva. On sa nehybú. Ale tu sa na Prístav Rast.
mini akvapark. Vláďo zháňa polévku. Nazdár. Ty si tu? Aj tak. Váľo si dať polévku za 15 eur. Ľudia za hodinu nemajú problém. A my sody s citrónem. Dali na pivách, keď necháte 20, tak vám to nevadí a za dobrú polévku. Tak. Čo ste by chceli vy, oné prezlekáre? Nikde, však si mi povedal, že tu není. Akú prezlekáre, však tam... Kde to? Vypadá to kurca koprovka. Co? Koprovica. Cecky. Vidíš, tady sa úplne úspešne kúpi. No. Myslím to, jakú lavičku sem pro vás vybavil. Tak je už stráž. To tak ona stará špút, pěkně. Mrena. Čo je, hen tam v pozadí sa pán hrebeň snaží dostať do vody. Je to strašná hopka. Tam sa nedá ani plávať, jediný odvážny. Pláva. Šiel sa tam vyšťať. Čiže hen tam je to dovolenkovejší potom. Tak už sme v Levárkach. Na šutrovni. Trošku bíle. Pozadí Vlado. Kde je ten pupkatý? Možno ho je vidieť. Nevidím, je tu moc svetla, je to tu. Je to celá teplo. Do doma ho odpeš. Ale pokazíme si ten iný dojem. Oh, chlapci, nechceli by ste zopakovať tú jednu vec, ešte takú na rozlúčku. Je to objímavé? No. Dobre. Jako dali pro sme si, vylejeme vodu. Pro naše zálené divákov. Tú flašu tu už nechávam. Váce, ne? Dobre to dopadlo. Výborné. With my swagger, hop in there with dough, I got places to go. People to see, time is precious, I look at my Cartier out of control. Just like my mind where I'm going, no women, no shorties, no nothing but clothes. No stopping at my Pirelli's on roll, I like my jewelry that's always on roll. I know the storm is coming, my pockets keep telling me it's gonna shower. Call up my homies, it's on, then pop in the night, cause this mix will be ours. We keep a fadeaway shot, cause we ballin' this back and patrolin' every hours. Love my